súdu pred Národnou radou požadovať skoré budovanie obchvatov. Epidémia osýpokra Samoe si vyžiadala už 20 mŕtvych. Zajtra oblačno a daždivo a do 10 stupňov. Z Rádia Vlna pozdravuje Juraj Fazekaš. Približne 200 obyvateľov miest a obcí z juhostredného Slovenska sa bude v utorok od 12. pred Národnou radou verejne domáhať vybudovania obchvatov a rýchlostnej cesty.